Ahoj, vítám vás v novém videu. Je poriadna zima, ale jsme naoblíkaní jak cibuľky. A dneska by som chcela, dneska je vlastně prvá adventná neděla. Zabudla. Tak to tu dačo. Pálí. Ano? No a dneska chcem s Eričkom robiť taký venček na dvere. Mám ještě taký ten kruh polystyrenový, ještě nějaké šištičky, ozdobičky a tak nějak spolu vytvoríme. Že tu už mají Vánoce. Terinka! Kuky kuk! Dneska spinka. No, mala som, máme takýto polystyrenový kruh. Ja už som ho omotala trošku s povrazom, lebo som nechcela, aby bol úplne biely, ale tak trošku ako to. Už som urobila aj na zaviazanie, aj na zavesenie takúto slučku. No a jak som robila, ak ste videli moje DIY s adventnými vencami, tak tu mám nejaké ozdobky, čo sa zvýšili. Mne sa hlavne ľúbil tento anieliček, ale vôbec som nevedela, kde ho tam mám dať. A mne sa líbí tenhle hviezdičky. Hviezdičky sa ti líbí, dobre. Tak my ideme robiť Eričkom. Dobre? Áno. Čo kuchtí? Čo to bude, pán šéf-kuchár? Špagety. Taký manžel varí. Ja som uklidila balkón. A dala som ozdoby. Takúto ozdobu na balkón. Skoro cez celé zábradlie. A dala som aj svetielka. A mi treba ešte natiahnuť predĺžovačku. Som tam vymrzla. Tak teple bačkory. A manžel mi urobil čaj. No a dneska je prvá adventná nedeľa, tak si zapalíme prvú sviečku na tom venci, čo som vytvárala, na tom bielom. Ak ste nevideli, tak vám dám dolu do popisku odkaz na moje prvé DIY vianočné. A vôbec prvé DIY. No a dneska už možno niekto zdobí stromček. A niekto to robí úplne až tak tesne pred Vianocami, ale ja si ho tiež užívam radšej dlhšie ako len pár dní. Ale tento rok to necháme až na Mikuláša, no vlastne deň pred Mikulášom, aby to už potom na druhý deň na toho Mikuláša v nedeľu bolo také pekné, vyzdobené všetko. Takže zdobenie si necháme o týždeň. A ako som vytvárala aj tento adventný kalendár pre Erička, tak ten už je nedočkavý, už niekoľko dní do mňa húči, kedy si môže otvoriť prvé okienko. Tak už vlastne v útorok. Pondelí ujú do školky. No. A zítra si od... Pozítri. A pozítri si od... budú otvírať to okienko. Áno. Špagety sú hotové. Dobrú chuť. Už je tma, večer. Tak si ideme tiež zapáliť prvú adventnú sviečku a aj tie svetielka vonku, čo som dneska dávala. A ďakujeme za zhliadnutie, za komentáre, za lajky, nezabudnite nás sledovať na Instagrame. A ak sa vám video páčilo, môžete aj zdieľať, neviem, či počujete ho pozadí, sa hrajú. A ešte prajem krásnu adventnú nedeľu a celý tento predvianočný čas. Dúfam, že bude oveľa krajší a príjemnejší, ako bol celý rok. Ale tak... Snažme sa užiť si to. Pa, pa.